Společnost Lana v loňském roce ukončila projekt z evropských fondů. Inštalácia novej technológie bola výrazným medzníkom v živote našej spoločnosti. Hoci na existujúce technológie dokážeme vyrobiť výrobky pre energetiku takisto kvalitne, nová technológia nás posúva ďalej v oblasti efektívnosti a hlavne energetickej náročnosti výroby. Zároveň rozširuje portfólium našich výrobkov. Společnost Lana z tohoto projektu pořídila novou linku. Jedná se o drotoťah z italské společnosti Alfa a zlaňovačku od italské společnosti Mario Friggerio. We worked on this project for producing aluminium cables of high quality with pure aluminium and alloys of aluminium. This is a rigid strander, new design, high speed and high quality. Novým drotoťahom vyrábame kvalitnejšie drôty, ktoré potom používame na výrobu kvalitnejších vodičov pre použitie v energetickom priemysle. Rýchlosť výroby na novom drotoťahu je približne 3-krát rýchlejšia ako na súčasnej technológii. Na novom zlaňovacom stroji dokážeme vyrábať rovnaké produkty s vyššou kvalitou povrchu. Táto nová technológia nám umožňuje nastaviť ľubovoľné zákruty podľa požiadaviek zákazníka. Klientom to prinesie zvýšenie spoľahlivosti, zvýšenie kvality výrobku, ale v prvom rade zníženie energetických strát a zvýšenie životnosti. Toto je oddelenie technickej kontroly spoločnosti Lana, kde kontrolujeme parametre vstupného materiálu a parametre hotových produktov. Aby sme vedeli garantovať kvalitu našich výrobkov, musíme u vstupného materiálu zabezpečiť meranie základných hodnôt, ako je pevnosť a meranie elektrického odporu. Napriek tomu, že máme certifikovaného dodávateľa, vykonávame opakované skúšky týchto hodnôt na našich meracích prístrojoch, aby sme sa uistili, že materiál spĺňa požiadavky európskych noriem. Lana has the target to become a leader in Europe for aluminium cables and wires. With this new partnership with Mario Friggerio, we are reaching this target.